Dnes sa poďme pozrieť na Air Rover Pro od značky Trinfit. Funguje na báze vzduchového odporu, čo skvele simuluje vesľovanie vo vode a v kombinácii s nerezovým reťazom robí z tohto trenažéra nástroj, ktorý vás pravdepodobne aj prežije. Vďaka polstrovaným rukoveciam a ergonomickému sedadlu na ňom vydržíte trénovať aj celé hodiny. Super je aj možnosť pripojenia cez Bluetooth, čo urobí tréning zábavnejším a zároveň ho môžete posunúť na ďalšiu úroveň. Máte tu možnosť nastavenia nášľapov, takže aj keď máte malú nohu, dáte si jednotku, alebo naopak, ak ste bývalý basketbalista. Môžete si nastaviť až 7, takže na vesle môže trénovať každý. Môžete si tiež nastaviť výšku displeja, čo oceníte, ak ste napríklad veľmi vysoký a chcete ho mať v úrovni očí. Nemusíte sa báť, že vám zaberie veľa miesta, pretože trenažér môžete jednoducho zdvihnúť a dať ho napríklad ku stene. Je tu tiež možnosť trenažér rozdeliť na dve polovice, stačí odistiť poistku, nadvihnúť a je to. Je to skvelý pomer cena výkon, pretože je vhodný ako na domáce použitie, tak aj pre profesionálnych športovcov na tréning.